historicky zakladanie klientov prebiehalo takýmto spôsobom. Človek, keď sa rozhodol, že si otvorí účet alebo zoberie si nejaký produkt, prišiel fyzicky na pobočku, kde ho samozrejme obslúžili, identifikovali ho a tak ďalej, podpísal zmluvu, dostal prístupy, všetko, čo potrebuje, jednoducho dostal ten produkt. To bolo niečo, čo platilo a dodnes to mnoho klientov využíva. V nedávnej dobe, myslím, že v okolo 96., keď 1996, keď sa rozmohol internet, tak prišiel na rad internet banking. Dnes už je bežné, že človek, ktorý má záujem otvoriť si účet, už nejde na pobočku, jednoducho vyplní žiadosť na internete, no a už len si počká, kedy mu zavolá kuriér. Samozrejme, že vidíme, že svet sa posúva dopredu, tak aj v tomto smere sa dejú zmeny a ďalší pokrok nastal v momente, keď opäť žiadosť bola vyplnená online, ale miesto toho, aby ten klient čakal na nejakého kuriéra, tak jediné, čo musí spraviť, je stačí, keď pošle nejakú malú transakciu z inej banky, ktorá ho už identifikovala predtým, a jednoducho my napríklad z UNO sme schopní prepoužiť tie detaily, ktoré sú nám poslané z tej druhej banky a sme schopní prepoužiť identifikáciu. Takže už ani nie je potrebné, aby kuriér niekam chodil, všetko dokáže prebehnúť online. Jediné, čo nás brzdí v tom, aby sa to naozaj aktívne využívalo, že stále tá transakcia trvá jeden deň, keď príde na účet do vašej banky. Ďalší pokrok nastal v tom, keď už sme sa prestali baviť len o internet bankingu, ale začali sme sa baviť aj o mobile bankingu. Čo sme napríklad umožnili my v Zune je, že cez mobile banking je možné urobiť fotku vášho ID spredu zozadu, pošlete e-mail, zadáte telefónne číslo, pošlete to a žiadosť my vyplníme za vás celú. Samozrejme problém je, že stále tam je ten kuriér na konci a spomaluje to celý ten proces. Čiže keď sa pozrieme do budúcna, čo nás čaká v tomto smere, akým spôsobom sa to ďalej bude hýbať, tak je to veľmi jednoduché. Vždycky sa bude začínať buď na internete alebo mobile, to áno. Rozdiel je v tom, akým spôsobom do toho ďalej zasiahne mobil. A odpoveď je veľmi jednoduchá, je to biometria. Niekto sa si položil otázku, to je príliš ďaleká budúcnosť. Nie je to tak, dneska už v Nemecku a v Rakúsku sú banky, konkrétne jedna volá sa Number 26, ktorá používa práve biometriu na to, aby identifikovala klienta. Jediné, čo klient potrebuje, je ID-čko, čiže pas alebo občiansky preukaz a mobil. Zavolá mu agent z call centra a jediné, čo spraví, keď má ten mobil pred sebou, ukáže ID a ukáže svoju tvár. A biometria to vie porovnať, okamžite má daný klient účet otvorený. Trvá to 2 až 2,5 minúty. Hej. Čiže ide to rapidne dopredu a toto je niečo, čo nemôžeme ignorovať a čo nás čaká v blízkej budúcnosti.